To mi pokutávoť do hlavy. To ako chceš povedať, že Jerguš súhlasím sa deliť s nami svojim zárobkom? Cerenka moja najmilšia, ja som vedel, že na teba sa môžeme vždy spoľahnúť. Si hlavne o tom nehovor doma s babkou ani s Lídkou, jasné? Vy traja by ste samozrejme mali prenášať tovar. Ale aj Svetlana s tým súhlasila. Hej, no asi iba preto, že to nie je nič jednoduché. Z Ukrajiny budete pašovať hľuzy krpčiarky modrokvetej. Čože? Veď to je náš národný poklad. To sa nesmie, to je zakázané. Nesmie, národný poklad. Sem národný poklad tam. Však to nezoberieme všetko, ešte vám tam veľa zostane. Ale Emil, to je, keby si Číňanom zobral pandu. A ty sa ukrudni. Vždy lepšie ako tie pokutné kšefty s tým tvojim uchylným kamarátom Kukučkom. Ľudkovia, ja odmietam sa zúčastniť na akcii, keď sa bude pašovať náš národný poklad. Národný poklad. Otec. Národný poklad, pozri sa na to. A to, že ja okrádam Slovenskú republiku o colné poplatky, to je ti jedno? Áno, nie si vlastenec. Petruška, ja odmietam spolupracovať s týmto vlastencom. Ľudia, ak to chceme stihnúť, mali by sme sa dohodnúť. Dnes je v krivom deň polície, musíme to využiť. Ale to frasa, ja som zabudla. Čo? Nič. Mala som ísť so Šimonom von. Joj, ďakujem ti, Pane Bože, ďakujem ti. Ty tu neťahaj Pána Boha za nohu. Zavoláš Šimonovi a ten výlet zrušíš. No nie, to nemôžem zrušiť, už som to raz zrušila. To kalu Petra. Všade okolo je plno šikovných chlapov, šikovných traktoristov, železničiarov a ty si vybereš akurát policajta. No, ha, keby si zobrala jeho, tak riadite biznes vy a nie to tá tvoja šelená sestra, ktorá nás vyhodila. Svetá pravda, ženom, svetá pravda.